Druhá etapa podujatia Bokami západných Tatier ponúkla takmer 2400 výškových metrov a môžem povedať, že bola skutočne epická. Prečo? To už uvidíte na vlastné oči. No čo? Čo povedať dneska? To bolo lepšie ako včera, tak to môžem zhodnotiť. Dával som si. Dobré ránko, rýchlo, stručne. Druhá etapa, Bokami, Salatín, Zubere spálená, minus 2. Matúš, minus 2 a konečne sme na snehu. Na snehu, presne na tak. Nejakom, takže konečne bude štart na snehu, nebude žiadne, nemáme... Žiadne bežanie v lyžiarke. Hej, pekne po zjazdovke hore. Áno, a ideme priamo až na Brestovú, tam bude nejaký zjazd, ideme do Brvojskej doliny, trošku na tú ďalšiu stranu. Znova Brestová. Zase Brestová, ideme, vrátime sa naspäť na vrchnú stanicu Lanovky, čiže na zjazdovku. Tam bude už aj prvý stopčas, kde budeme sa trošku merať tí, čo... Áno, vidieš to moc dlho, že? Áno. A vrchol. Také zlomové, potom ideme zase na Salatín, tam mačkami. Budú mačky, vyzerá, že tam bude zase trošku tvrdo. Zase naspäť do Salatinskej doliny, trošku vyššie ako je tá Salatinská alebo vrchná dolina. Potom znovu Salatín spravíme, zase na mačkách, ďalší žlap a potom už do... Tu ešte máme, táto vyzerá, že tu končia ženy a idú priamo do cieľa, hej. Čiže 2400 výškových metrov dneska na 18,7 km, to je slušné. Tak, myslím, že bude to celkom výživné, no. Dobre, díky moc, vidíme sa zase. Tieri alebo na trati? Tešíme sa. Dobre, budem trošku sa rozcvičiť, nachystať veci a za chvíľku ideme na to, takže... Svižne. A je nepočkali. Tak to hada nepojdu, nie? Pekne ma to, perfektne. Pekne si ideš svoje. A daj, baka! Čo je, dobre? Nezaklapnú, že? Dobre? Thank you.
Fuj. Jak sa ide? Super. Imro, čo dneska? Imro, parádička. Dneska ide pekne, svoje tempo, super. Bolo posledný? Áno, posledný. Vidíme sa v cieli. Jasné. Ďako. Mordor, kamo. Ešte jeden. Posledný, na mačku. Jo. Ale dávam si, jo. No čo? Čo povedať? Dneska to bolo lepšie ako včera, tak to môžem zhodnotiť. Dával som si. Dal som si nízke papuče. Dal som si na tom poslednom kopci, keby ste ma takto strčil palcom v tom žlabe, tak by som sa asi zgulal dole. Ja už som tam vyšiel tak, že už len dať mačky a dole, ale akože lepšie ako včera, ale dával som si slušne, takže bola to nálož, 2400, ale počasie všetko, ani vietor, to bolo super, že vietor, to bola krása, je, že keby ešte do toho fakt človeku vietor do ksichtu na tom hrebení búchal, tak to si viem predstaviť, že to musí byť nálož, tak to aspoň si dávam, ale aspoň je to príjemné všetko okolo. Bolo na tých, a v tom prvom výšlape bolo teplo, tam to pieklo, ale potom, keď sme chodili tie salatiny, tak tie žľady boli pekne v tieni, to bolo pekne vymrznuté a pekne sa išlo, že sa človek neprehrieval. Ale keby to bolo na tom slnku, tak by to bol dobrý výpek tam. Takže super. Dneska Penda. Sa ti išlo, ako išiel Imrov? Tak dneska musím povedať, že Martin predviedol vynikajúci výkon, ale nie naozaj bez srandy. Bolo to oveľa lepšie, v podstate celý čas to malo taký rytmus a tempo, žiadne zmetky. Všetko nám vyšlo, keď sa dáho pomohol som, zhodili sme pasy, mačky prehodili. Takže výborne, myslím si, že dobre. Ale musím povedať takú pikošku, by sme neboli my. Tunak nás kontrolovali a zistili sme, že nemám v lekárničke foliu, tak sme dostali 5 minút penalizáciu, čiže zajtra beliem lano a idem Maťa ťahať, pretože to potrebujeme získať naspäť. Ja som nemal pišťalku. Dobre, tak vítajte v zhodnotení druhej etapy. Ja sa dokonalou, mám šiltovku. Dneska, zaslúžená. Ja si myslím, že záberu máme dosť a je to celkom náročné, takže nám prepáči, že sme opäť takto v interiéri, ale ja si myslím, že tej akcie bolo dosť, aj keď sa všetko okolo pridá, takže to teraz len tak pekne zhrňme. Druhá etapa, Roháče spálená, 2400 výškových, nejakých 18 km. Tak čo tu máš? Prvý kopec, hneď po zjazdovke hore, že? Po zjazdovke. Ale tak musíme povedať, že to bolo super, pretože sa to tak nadelilo spravodlivo, nikto nikomu nezavádzal, v podstate každý si šiel svoje a každý sa tak povedzme rozdýchal od toho štartu a to počasie urobilo naozaj svoje, lebo jak sme potom pokračovali ďalej a už stúpali vlastne hore na Brestovu, tak tam už sa riadne oteplilo, tam už to teda pražilo, no a v podstate bolo vidno aj taký krásny had vlastne tých ľudí. Hej. A tá zjazdovka má akože super výhodu v tom, že naozaj nie, máš kopec miesta na obiehanie, žiadne laktovanie v lese, takže aj na bajkových pretekoch máme radi, keď sa to proste vie a do tých singlov ideš proste už natriedený, takže toto to bolo super. Takže zjazdovka dobre, za mňa len oveľa lepšie ako včera, akože včera som trpel, dneska to bolo lepšie,
tak to som bol to na tých tepoch vidieť, takže bolo to znesiteľné. Ja som sa dokázal trochu vydýchať a potom už pekne sme išli do voľného terénu a Brestova, že? Tam... Áno, z Brestova sme vlastne zlyžovali dole Žlabom na Kuzubercu. Na druhú stranu, na západnú. Áno, na západnú stranu, pomerne dobrá lyžovačka, tvrdý sneh, dobre to išlo, áno, áno. V podstate do nejakého ďolíka, tam sme prezúvali. Tam boli nejaké jazera, áno. Ale akože tam som nikdy nebol, čo som bol rád, že som to videl. Tak to bol áno, super. Ja tiež v podstate. No a začal zase taký mierny kopček, ktorý sa samozrejme za chvíľu zmenil. Nie som mierne kopček. A stúpali sme vlastne už záverom. Musíme povedať, že obecne tie boky sú dosť technické, čo sa týka stúpania. Vždycky sú to proste tie traverzy, také veci, ktoré ten bežný človek moc si myslím, že netrenuje. Čiže tamto človeka naozaj preverí. Ale myslím si, že fakt dneska to malo taký spád, že to tempo bolo veľmi dobré. No a vyšli sme opäť vlastne späť hore na Brestovu. Z druhej strany po hrebení a zlyžovali sme vlastne do centrálu dole. Ešte nie, my sme zlyžovali v tej vrcholovej stanici tej lanovky, keby to bolo po centrále. Zase dolu po tú lanovku a odtiaľ to bol bombónik, pretože nás čakal predný Salatín. Áno, predný Salatín, v podstate začiatok taký nenápadný, hej, ale zase sa to zmenilo na traverzy, ktoré boli odklonené a v podstate to bola severná strana, čiže tam to bolo dosť ľadové, tam to bolo vidno, že občas boli troška aj problémy. Pred tým prezúvaním a tie mačky naozaj, áno. Tam už mal toho akože dosť a tam fakt tých traverzov mi to začalo šmýkať, neviem proste, či tie pásy už sú trošku ošuchané z boku, tak som sa tak vytrápil, že ale potom... nielen tí, všetci okolo, takže to bolo vidno, že ten terén dal zábrať, no a v podstate tým najťažším, v podstate takým stúpaničkom prišiel človek na prezúvačku, už zadýchaný, unavený a potom vlastne nahodíš mačky, pozrieš sa pred seba a vidíš stenu, možno koľko, 300 výškových metrov. Tam už svietilo slnko, čiže to bolo také mekšie, čiže to šlapanie bolo pomerne náročné. No ale tam sme vyšli hore a to bola zase odmena, alebo výhľady, proste krásne počasie na všetky strany, bez vetrie treba povedať, hej, čiže to bolo super, neskomplikovalo to žiadnu manipuláciu, nič. Inak tu rovno poviem, že Tomáš aj, akože aj na tom oveľa lepšie, hej, čiže Tomáš si aj nadbehol, potom si, hej, on sa rýchlo prezul, čiže mne pomohol strhnúť pasy a tie mačky a fakt, keď máte nakúpené, už on to, že niekto... zastrčí mačky. Strašne veľa robí to, že nemusíš ísť do toho podrepu a ja ti zapnem lyžiarky, stiahnem pasy a viem, že ty aspoň na chvíľu sa vydýcháš, že nemusíš tým manipulovať, takže to bolo cieľom, takže som sa snažil ti pomôcť maximálne. No a potom sme vlastne zlyžovali centrálom dole, to bolo parádne tam. Akože musíme povedať, že sme sa nejako nehrali na nejakých extra rýchlych lyžiarov. Skôr sme šli fakt to, aby sme išli kompaktne, aby navzájom sme mali v tej kamere ten záber a aby tá lyžovačka bola taká na istotu. Čo v niektorých záberoch aj bolo vidno, že niektorí chalani teda to hrotili riadne. My sme si šli obľúčiky, čiže áno, proste na istotu dole. No a čakal nás v podstate posledný vyšlap. Tam sme sa aj dali gel, každý vrajme, poďme, dajme gel, posledný vyšlap. Keď sa pozriete z tej lanovky, z tej vrchovej stanice, zajdete znova na Salatín, na tú strechu hore a vy sa k nej ešte potom musíte dostať a potom hore, akože... Fakt to musíte zažiť, na tej kamere to bude možno pekne vidieť, že fakt keď sa to pozriete a už máte za sebou to, čo máte, tak vás to dáva trochu dole. Ale ako sa už proste človek proste približuje k tomu, že Žlab už je to lepšie a lepšie. No a tam už bol taký pekný traverzik opäť a... Ten už bol dobrý, tam už to nebolo také náročné. Pekne prichystané stanovište na mačky. Zhodili sme lyže na batoh, no a v podstate musím povedať, že asi najstrmšie stúpanie na mačkách zatiaľ. Ale urobené technicky veľmi dobre, v podstate tie vychodené stupienky. Veľká výhoda, že nám tam nesvietilo slnko, no, čiže to bolo v tieni, takže sme sa troška aj schladili. Centrálne proste hore tým Y-kom vlastne napravo od hlavného Žlabu a za mňa asi najkrajší výjazd, aj keď opomeniem všetky vyšlapy na lyžoch, tak mne sa to dneska proste páčilo najviac, bolo to také exponované. Vravím, no ja som to lyžoval tento rok párkrát dole, čiže hore som to ešte nešiel, tak som sa na to tešil a super, ako vravíš, no je to iné, keď človek ide troška voľnejšie, tak si to vychutná viac, ale zase snažil sa urobiť nejaké zábery, aby tí ľudia naozaj videli, že aké to je náročné a myslím si, že sa to podarilo. To je dôvod, prečo bude v tých záberoch som hlavne ja, nečo, lebo Tomáš kameroval, tak si to vymenili. Tak, konečne. Tak to preto je tam Tomáš, teda ja som tam viacej, lebo Tomáš tam behal s tou kamerou, ale musím povedať, že keď som vyšiel ten posledný. Ten Salatín, ten posledný Žlab, tak vravím, že ja som išiel v takom stave, že keby ma takto Tomáš strčil, tak ja sa proste zgúlam tým Žlabom dole. Fakt, už som išiel hore a už len... Ale musím ťa pochváliť, pretože no. Vlastne v poslednom výjazde sa ti podarilo stiahnuť dve dvojice a obehnúť, čo bolo super, že si sa proste hecol. A zase ja som si hore nadbehol, vedel som, že budeš mať nakúpené,
tak som ti proste pomohol a ten posledný zjazd sme dali úplne perfektne. Myslím si, že mne sa páči aj to, že celé to je také, nemáme proste nejaké problémy, musím zatiaľ zaklopať, ideme na istotu, hoď ja mám to rameno troška akože riskantné, takže myslím si, že to je super. No a ten posledný zjazd bol pekný, tam sme vlastne lyžovali ako keby po chrebení smerom späť na tú Brestovú, do toho sedla. Áno, pod Brestovú. Áno, to bolo krásne, to bolo taký hrebeň ako keby a potom sme ešte vlastne... A potom pekne doprava, ešte dokonca ten sneh, ako bolo vlastne schovaný vlastne za oblak, za horizontom kopca, ten svah, tak bol ešte taký prášný a potom sa to zase prešlo to do toho mokrého. Mi sa to napáčilo, že tam nabereš tú rýchlosť a to vypluje už toho žlabu a teraz to rýchlosti už ideš po tej pláni. A človek krásne vidí pred seba, je to treba povedať, že vidíš kam ideš, ako si to môžeš pustiť, čiže vo veľkej miere to je dosť bezpečné, si myslím. Takže asi takto, no. A ja mám fakt rado, že v tých zjazdoch to naozaj ide tak, že človek nemá pocit, že... Ale fakt, tie zjazdy sú pod kontrolou, ale to sa mi páči, že nikto si nepovie, že kde si alebo niečo, ale proste každý povie super, dobrý zjazd, nehrotíme a ideme ďalej. Takže... Áno, áno. Dneska to nejaké 3 hodiny 7 minút. Bol dobrý, lebo sme tipovali, že pôjdeme tak 3,5 hodiny. A nakoniec to bolo spôsobené aj tým, že v podstate sme sa furt, dá sa povedať, akože motali okolo toho centrálu a všetkých tých, čiže nebolo to tak ďaleko. Neboli tam také dlhé vlastne premiestňovania, ako sme mali včera. A výjazdy boli naozaj teda výživné na pešo, strmé, takže tá celková vzdialenosť bola troška dlhšia, ale na tej výškove to bola akurát a čas bol v podstate 3 hodinky aj nejakých pár minút. Ale tak sme si trošku polepšili miesta, akorát mi toto nejako nesledujeme, ale poteší človeka som ja, že minulo som fakt trpel a teraz bolo to niečo lepšie, zase lepší výsledok, tak je to fajn motivácia si toto nájsť a každý si môže nájsť tu, niekto ide o 10, niekto ide o 20 a proste snaží sa posúvať, ale fajn, že to ideme za každú cenu, takže do tretej etapy, zajtra nás tráťa, čaká Žiarská dolina, už vidíš to, Žiarská dolina, takže naša stratégia je, lebo tu sa môžete používať, aj v tých záberoch to vidíte, že niektorí používajú lano. Zajtra ideme all-in a zajtra... aby som odišiel a ja teda riadne unavený, tak bereme lano. To je také improvizácia, lebo toto je to, čo má mladého ťa na bicykli. Takže to vyskúšame to zajtra. Ešte som to neskúšal, ale tak uvidíme. No a už len dojsť dobre, keď to dojde, môžem sa ešte oholiť. Som si povedal, že keď dám boky, tak sa oholím. Musíme povedať, že zajtra to počasie vyzerá a teda hlási aj najhoršie zo všetkých dní, takže opäť troška taký, povedzme, že ten rešpekt, že uvidíme, ako bude, ale presne tešíme sa, si myslím, že na poslednú etapu treba si to užiť a dojsť zdravý do cieľa. Dobre, tak už len si to užiť, čo? A bezpečne do cieľa. Áno. Takže díky za dnešok a... Zajtra ideme na to.